Cyril má práve vychádzku. Ahoj, Sveťo. Že Cyrila pustili? A že sa chce s nami vidieť. Bavíme sa o človeku, ktorý má súdny zákaz približiť sa ku mne na 50 metrov. Ty si mu o vás ešte nepovedal? A má niekoho? Či neviete? Povedz. Čo som ti mohol ako povedať? Priprav sa byť frustrovaný, práve sa idem zasnúbiť s tvojou stredoškolskou obsesiou. Na! Oči sa nemôže! Je nejaká šermovačka o ženu? Lucia Renerová, naša spolužiačka zo stredne. A čo ju máš zo zlata? Čo? Obidvaja sme prisahali, že si s Luciou nikto nič nezačne. Boli dve možnosti. Buď sa fakt zabije, alebo sa s tým zmieri. A ja som až doteraz žila v tom, že sa s tým zmieril. Mal som ju ako prvý. A také si žena pamätá do konca života. To je biologický fakt. Ja som dúfala, že o tom tu už do smrti nebudem počuť. Ja som s ňou chcel zostarnúť. Mám len ťažké obdobie. To máme všetci. Hovorí sa tomu, že život.